Dobrý deň vážení diváci, som veľmi rada, že ste tu s nami, že sledujete televíziu Hronka že sledujete reláciu Je to o vás. Dnes v štúdiu vítam Marcela Pecníka. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja to mám tak na dlhšie ten úvod, pretože vy máte tých funkcií viac. A vy ste autorom, historikom, riaditeľom Stredoslovenského múzea, pedagógom a aj meským poslancom. Ako sa toto všetko dá stíhať? Tak všetko sú to také činnosti, ktoré sú zamerané na prácu s ľuďmi, ktorá, ako sa hovorieva, býva síce ťažká, ale krásna. Ale vo všetkých tých činnostiach sa dá nájsť niečo také, čo človek odovzdáva nielen tým jednotlivým ľuďom, ale aj svojmu regiónu, svojmu mestu. A, a pokiaľ je aj vyťaženejší, ale na konci toho vyťaženia nie sú nejaké problémy a peripetie, ale aj niektoré veci, ktoré sa podaria je, tak vtedy sa to stíhať dá. No a čím ste najviac? Čomu aktuálne venujete najviac času? Lebo my si povieme aj o knihách, ktoré ste napísali, aj o, o, všetkej vašej práci, ale čomu sa venujete najviac? Tak v súčasnosti najviac práci riaditeľa Stredoslovenského múzea. Nachádzam si však čas ešte stále aj na tú publikačnú činnosť, aj na manažovanie ďalších spoločenských alebo vzdelávacích projektov. Tam v rámci Stredoslovenského múzea práve finišujeme s prípravami novej stálej expozície v Turzovom dome, čo je asi taký najväčší projekt, na ktorom momentálne pracujem. Tak si poďme povedať niečo hm. viac o tom Stredoslovenskom múzeu, pretože to nie je len jedna budova, alebo teda jedna expozícia, ale patrí pod to Matej dom, Turzov dom a Tyhaniovský kaštiel, tak je to. Áno, máme prírodovednú expozíciu v Tyhaniovskom kaštieli, v Matejovom dome máme expozíciu Histórie mesta Banská Bystrica, a v turzovom dome máme výstavné priestory a plus tam teraz dokončujeme expozíciu, ktorá sa bude volať Transit History. Bude o takých cestách histórie, ktoré sú veľmi klukaté a veľmi zaujímavé a určite aj veľmi bohaté, pretože aj Stredoslovenské múzeum má vo svojich zbierkach viac ako 190 tisíc zbierkových predmetov. No a s podporou nášho zriadovateľa, ktorým je Bansko-Bistrický samozprávny kraj, v súčasnosti takú najväčšiu rozvojovú aktivitu, ktorú robíme, je, že na koniec júna pripravujeme otvorenie tejto novej stálej expozície. Verím, že niekoľko desaťročí ďalších bude ľudí tešiť. Čo to znamená byť riaditeľom Sredoslovenského múzea? To je veľmi dobrá otázka. Častokrát sa ma nie len doma, ale aj priatelia pýtajú, no čo vy v tom múzeu? No aj väčšina ľudí si myslí, že v múzeu sa čaká, kým príde návštevník, že sa tam pije káva, že sa oprašujú zbierkové predmety, alebo napríklad počas pandémie, keď sme boli zavretí, že sme sa hádam, striedali v tom, kto bude držať dvere, aby k nám nemohol ísť návštevník. Ale nie je to tak. Múzeum je pamäťová aj odborná inštitúcia, ktorá má vlastne na starosti správu a odborné spracovanie zbierkových predmetov, čo sú zaujímavé a vzácné artefakty z našej minulosti. V našom múzeu ich máme vyše 190 tisíc, takže už len to, aby sme sa o ne odborným spôsobom postarali. Mnohé z nich reštaurovali, aj čo obnáša teda nie iba tú konkrétnu reštaurátorskú činnosť, ale aj odbornú prípravu, uh, uchádzanie sa o granty na to reštaurovanie a, a ľudia, ktorí teda pracujú s financiami alebo pri manažovaní projektov vedia, čo to obnáša jedna žiadosť o dotáciu, nie je to ešte o nejaký väčší grant. Potom samozrejme tie predmety treba pripravovať na odborné prezentácie, či už vo forme stálej expozície, ktorá je dlhodobo prítomná v nejakom z našich objektov, alebo pre prípravu príležitostných výstav, pre spoluprácu s partnermi. Našim dobrým partnerom je mesto Banská Bystrica, hrad Lubča, aj obec Slovenská Lubča, ďalšie obce v rámci regiónu, múzea v rámci mesta, okresu, ale aj celého samozprávneho kraja, aj s presahom na celé Slovensko takže skutočne sa nenudíme. A okrem teda tej odbornej správy zbierkových predmetov sa pripravujú výstavy, podujatia. Máme celú plejadu už rokmi etablovaných, ale aj nových podujatí, ktoré v múzeu pripravujeme, vzdelávacie produkty, pripravujeme knižné publikácie, mnoho, mnoho sa publikuje. Čiže dokonca sme zabrdli trošku aj do mediálneho priestoru, k čomu nás motivovala pandémia koronavírusu, kedy ten návštevník fyzicky do múzea prísť nemohol tak sme hľadali alternatívne formy, či už cez lokálne médiá, celoslovenské médiá. Veľmi dobre sme spolupracovali aj s vašou televíziou. Som veľmi rád, že aj na vašom obraze idú od nás tie príspevky, ktoré sú od nás pripravené o zaujímavostiach z histórie, o zaujímavých zbierkových predmetoch. Takže plus internetové médiá využívame v poslednej dobe mimoriadným spôsobom. Takže Snažíme sa byť aj tradiční, aj moderní a tých aktivít je skutočne veľa, takže keď človek je vyčerpaný z muzeálnej práce, tak je to hlavne z manažovania toho všetkého okruhu, ktorý som v podstate naznačil. Tak ako všetko toto, čo ste vymenovali, tak to ani zďaleka neznie, že tam sedíte a pijete kávu a teda otvárate dvere návštevníkom. To je asi len tá posledná vec, ktorá asi, v podstate áno. tam je. Ako je to možno v dnešnej dobe? Majú ľudia záujem o tú históriu? Prečo žijeme v takej dobe, že všetci si všetko vieme pozrieť na internete. Chodia fyzicky tí ľudia, zaujímajú sa o to ešte? Áno, áno, určite sa zaujímajú. Ja som tomu mimoriadne rád a aj sa veľmi teším, pretože tým pádom aj tie finančné prostriedky, ktoré sú vynaložené na takúto činnosť, aj tá ľudská energia, tá ľudská práca, ktorú to obnáša, majú svoj efekt, majú svoj význam. Máme tisíce návštevníkov každoročne na našich výstavách, expozíciách, podujatiach. A ja si osobne myslím, že aj tieto tradičné formy prezentácie histórie, ako je publikácia alebo múzeum, majú v dnešnej dobe svoj význam. Nie len to, čo blíka, svieti, hrá, mení sa, alebo je virtuálne, je, je úžasné, i keď treba aj to. Pretože doba sa tak vyvinula, doba dáva aj tieto moderné požiadavky, ktoré treba naplňať. Ale predsa len naša skúsenosť aj v múzeu je taká, že ľudia si veľmi radi pozrú originálny predmet. Dotknú sa kopie predmetu, vyrobia si niečo. Hej? Čiže Ehm, ako keby e, možno tá doba, ktorá dnes je taká pretechnizovaná, taká, taká rýchla, taká kybernetická, blikajúca, e, už miestami aj unavuje ľudí a človek zatúži po dotyku s niečím takým prirodzeným, tradičným. Hej, a, a to je napríklad kniha, múzeum. V takej knihe napríklad, čo je napísané, je napísané, sa nemení, prechádza to recenziami, nemôžete tam napísať hoci čo. Na internete dnes je správa takáto, zajtra iná a nikto sa vlastne nevyzná v tom, ktorá, ktorá je správna. Takže tá garancia správnosti informácie je tam, je tam veľmi slabá. A vy ste aj historikom, čiže tá história vám bola vždy blízka. A vedeli ste napríklad od malička, že toto je cesta, ktorou chcete ísť? Alebo, alebo kedy prišiel ten moment, kedy ste sa tak viac začali tomuto venovať? Život je asi o, o zaujímavých náhodách ktoré človeka pred niečo postavia, alebo k niečomu nasmerujú. Ja som od malička veľmi rád počúval aj v rámci rodiny starších ľudí, ktorí rozprávali o tom, ako sa vola kedy žilo, akým, akým spôsobom sa fungovalo, Hej, keď mi moja prastará mama, kým žila, mi dosť rozprávala o tom, ako to bolo cez vojnu, ako to bolo pred vojnou, akým spôsobom fungovali hospodárske záležitosti, spoločenské, kultúrne. Z pohľadu obyčajného človeka, čo ma zaujalo mimoriadne. A potom si pamätám na takú jednu milú náhodu. My sme mali, keď som bol malý, záhradu na Môlči, tu nedaleko. A keď sme tam kopali, alebo sme rilovali sme záhradu, lebo sme chceli tam sadiť zemiaky, tak som tam vykopal dve staré mince hej, a s mojim otcom sme ich očistili, analyzovali. Jedna bola, myslím, rakúsko-uhorský dvojhalierník a jedna desaťhalierník z Prvej Slovenskej republiky. No a to ma vtedy zaujalo mimoriadne, pretože je to niečo iné, ako keď vám niekto niečo povie, ukáže, posunie, tak sa napríklad zbierky posúvajú, niekto zbiera staré mince, dá to svojmu nejakému potomkovi a vzbudí v ňom záujem. Ja som to vlastne zažil in media z res. Nebolo to žiadny Indiana Jones, ale bolo to rilovanie pola na Molči, ale pre mňa to bola... Taká okolnosť, taký zážitok, že som sa cítil ako taký malý Indiana Jones, že, že v podstate na obyčajnom poli som našiel niečo neobyčajné a teda jeden peniaz, ktorý mal takmer 100 rokov a jeden, ktorý mal vyše 50 rokov vtedy. Takže to, to bola taká zaujímavá náhoda ktorá ma akýmsi spôsobom ovplyvnila, možno aj podprahovo, lebo som bol maličký. A potom časom teda prirodzene asi dejepis na základnej škole ma bavil viac ako chémia. A tak to prišlo. Ale tento zážitok sa viac možno spája s takou archeológiou, že skôr by vás to malo ťahať potom ku archeológom, nie? Asi to tak podprahovo zapôsobilo. Aj archeológia je súčasť histórie. Keď už sme pri tej histórii, tak vy ste teda ste autorom viacerých zbierok, teda kníh. Ja to tu mám vypísané, ale kľudne ma doponte, pretože vy píšete knihy o vlastne častiach, ako keby mesta Banská Bystrica, ktoré dakedy boli samostatné, dnes už nie sú. A teda napísali ste Rakitovce, Sásová, Rudlová, Radvaň, Kremnička, Šálková, Uhlisko, Poníky, Nemca a dokonca aj žiar nad Hronom, ktorý je už teda mimo Banskej Bystrice. Ako vznikol tento nápad? prvom rade uh, by som chcel povedať, že som to nenapísal sám. Áno, pri, pri, pri tvorbe každej takej publikácie, keďže je tam aj o prírode, aj o archeológii, aj o histórii, ale dosť veľa aj o nedávnej histórii a súčasnosti, pretože sa to snažíme zachytiť tak, aby aj tá súčasnosť, ktorá bude v budúcnosti históriou, mala to svoje miesto tak ich vyrábame s celým kolektívom spoluautorov, spolupracovníkov. Využívame tam pramene z mnohých pamäťových a odborných inštitúcií, archívov, knižnic, ďalších muzeí. Využívame mimoriadne pomoc aj ľudí, obyvateľov týchto no. mestských častí alebo obcí, alebo miest, pokiaľ píšeme o nejakom meste pretože majú tiež doma úžasné obrázkové alebo písomné materiály. alebo napríklad aj v hlave majú veľa materiálov, to sú spomienky. To sú tie najlepšie také. To sú najlepšie, pretože keď človek napríklad nie je obyvateľom danej mestskej časti a nájde si v archíve informácie o tej meskej časti alebo v knižnici alebo z niečoho iného publikovaného, tak to sa napísať dá. Ale tou človečinou, napríklad kremničianskou alebo ponickou, tá knižka začne voňať vtedy, keď vypočujete tých ľudí a oni vám tie dobové okolnosti doplnia o zaujímavé súvislosti, prípadne vám povedia niečo, čo možno do tej knižky nedáte, ale sformuje vám to ten pohľad na tú, na tú meskú časť. Takže áno, robili sme tie, ktoré ste povedali, na ďalších pracujeme, hlavne teda z okolia Banskej Bystrice, takže hm, vždy sa tešíme, keď máme takú možnosť takto zachytiť históriu, ale... ale aj trošku odprezentovať to miesto, pretože všade tam žijú ľudia, všade tí ľudia chcú mať aj pre tie svoje budúce generácie zachované to, ako sa tam kedysi žilo, ten ich, ten ich odkaz, aj to, z čoho sa formoval, ten ich naturel. To je, to je mimoriadne zaujímavé. Vy ste mi ešte pred natáčaním povedali teda takú zaujímavosť, že v podstate toto boli niekedy časti Banskej, teda neboli časti Banskej Bystrice, teraz už sú. A prečo to tak celé je? No, ten proces mestotvorných, ktorý na Slovensku ešte nie je samozrejme ukončený, aj pretože tie, tie niektoré mesta obce sa zlučujú alebo aj rozlučujú a tak ďalej, je to zo zákona možné. Bol najmä v tých 60-70 rokoch na Strednom Slovensku taký pomerne iskrivý, pretože vtedy Uh, ako keby súperila Žilina s Banskou Bystricou o to, ktoré bude hlavné mesto, alebo teda to centrálne mesto bývalého stredoslovenského kraja, ktorý zahrňal okrem teda súčasného Bansko-Bystrického aj súčasný Žilinský, dá sa povedať. No tak uh, tie mesta, uh, kto, ktoré mesto bude líderské mesto, ktoré bude väčšie. Vej? tak ako aj v armáde platí, vyhrá ten hlavne, ktorý je v presile. Tak, tak ako uh, Žilina, tak aj Banská Bystrica absorbovala do seba z vyššej moci samozrejme, bez toho, aby sa častokrát nejako viacej polemizovalo s tými obcami práve tieto obce. Tak sa stali v podstate skoro všetky okrajové súčasné časti nášho mesta, ktoré keď sa aj na mape pozriete, má taký excentrický pôdorys, je tak z východu na juh ťahané, a to centrum samotné je pomerne maličké oproti tomu, kde všade je rozťahaná v úvodzovkách Banská Bystrica. A to sú všetko tie okrajové časti bývalé samostatné obce. Mnohé z nich nestratili dedinský rás, preto tie publikácie majú o to väčší význam. Áno, vy zachytávate v podstate v tých publikáciách aj tie doby, keď boli samostatné. A teda ja to môžem potvrdiť, pretože ja som zo starej Sásovej a vieme vždy, že Sásová Rudlová vždy, vždy to tam je, vždy to tam bolo, my ešte proste stále tou dedinou sme. Ale určite pri nejakých situáciách ste zažili nejaké zaujímavosti, alebo keď ste teda pátrali potom, aké to bolo v minulosti, máte možno v Rite v pamäti nejaké také veci? viaceré zaujímavosti sme aj objavili, aj zažili. Čokoľvek z histórie, čo človeka obohatí, je zaujímavé. Veľa zaujímavostí býva napríklad v sčítacích operátoch, vo všetkých sčítaniach obyvateľstva, ktoré sa diali v histórii. Tam sa dozvedáme, uh, aké boli povolania, aká bola gramotnosť, aká bola chorobnosť, koľko vlastne ľudí žilo, a v akom boli postavení a tak ďalej. Je to, je to veľmi zaujímavé, ešte keď je to aj tým dobovým písmom písané. To ľudí mimoriadne zaujíma a obohacuje. Ale natrafili sme na, na zaujímavosti napríklad Napadá ma, keď sa Radvaň spájala s Banskou Bystricou, ona sa volala Radvaň nad Hronom v minulosti, bolo to významné mestečko, nielen teda remeselné a trhové, ale nachádzalo sa tam niekoľko kaštielov, uh -huh. ktoré dodnes v zachovanej, renovovanej alebo v takej torzálnej podobe, teda ešte tam existujú. Tak jedna z podmienok Radvančanov, ktorí teda už boli teda postavení pred to, že už sa musia zlúčiť s Banskou Bystricou, bola, že napríklad Oráčina pod Hájom má byť zachovaná ako výbeh pre radvanského plemenného býka. Vidíme, že mesto Banská Bystrica nesplnilo túto podmienku ani vtedy, ani teraz, ale je tam teda výbeh pre niekoľko sto obyvateľov, pretože vznikla lokalita pod Háj. Keď spomínate Sásovu, Rudlovu, tam sa mi dve také zaujímavé okolnosti spájajú. Jedna je veľmi milá, aj pozdravujem teda na diaľku majstra Juraja Sarvaša, ktorý je teda rodákom z nášho mesta aj regiónu a veľmi rád sa sem vracia. Keď sme knižku koncipovali, natrafili sme na fotografiu, ako on v roku 1950 recituje práve v Sásovej na krste hasičskej striekačky, hej, na takom posvetení, hej, keď dobrovoľný hasičský zbor tam dostal takýto nástroj, tak sa to veľkolepo verejne oslavovalo a tam recitoval báseň. No, náhoda a život chceli, že sme o 60 rokov neskôr, v roku 2010, čiže presne o 60 rokov neskôr krstili publikáciu o Sásovej a Rudlovej a Juraj Sarvaš recitoval aj na tomto krste. Takže to bola taká veľmi milá životná okolnosť a náhoda, na ktorú si spomínam. To sú naozaj výnimočné situácie. Je úžasné, že zachovávate aj tú históriu a snažíte sa ju nejakým spôsobom uh, dostať až k tej súčasnosti. Čiže ľudia sa naozaj tam dozvedia veľa v tých publikáciách. A hlavne, keď sú odtiaľ, tak uh, to tak pohľadí to srdiečko, že, že si vedia prečítať tú históriu. Uh, ale poďme teraz možno trošku viac k vám opäť, aby sme sa o vás dozvedeli aj niečo viac, nie len o tej práci. Čiže mám pre vás pripravenú takú klasickú rubriku, ktorú vždy v tejto relácii máme. Ja vás poprosím, aby ste čím najrychlejšie odpovedali, aby ste nad tým nepremýšľali veľmi, aby tie odpovede boli úprimné. <laughs> tak poďme na to. Mačka alebo pes? Pes. Pes. Nie ste mačkofil vôbec, hej? Nie. <laughs> Hory alebo more? Hory. nie ste typ, že lahnúci na pláž, oddychnúť. Máte toho veľa, akože aj by sa vám patrilo trochu, nie? To sa mi ale trochu nevidí, lebo ste povedali, že stručne, ale dobré, príjmam výzvu. Uh, milujem Tatri. Aj nízke, aj vysoké. Aj Banská Bystrica je mesto, ktoré je položené v krásnom prostredí, obklopené vrchmi. Vždy, keď cestujem niekde mimo tohto mesta, tak sa teším na tie kopce, medzi ktoré sa vrátim zbožňujem Vysoké Tatry, kde veľmi rád oddychujem, ale aj dosť rád pracujem, tam mám trošku pokoj na práve písanie, milujem tamojšiu vodu, tamojší vzduch, to ma nabíja energiou, ale mám strašne rád aj územia Južného Slovenska, kde sa dá i za teplom kúpať sa, mám veľmi rád Chorvátsko, hej, také Slovenské, slovenské more, <laughs> presne tak, Slovenské more, takže, takže človek má v podstate rád aj tie aj tie hory, aj, aj more, a najlepšie je, keď sa to strieda. My sme tak zvyknutí na striedanie ročných období, ne? čiže aj, aj toto, keď sa prestrieda, tak je to asi aj príjemné a zdravé. A rezeň alebo palacinky? Žinčica. <laughs> Ale to nemáme možnosti, tak neviem teraz. Tak čo si skôr objednáte, rezeň alebo palacinky? Asi ten rezeň. Rezeň. A zajdete si radšej na operu alebo na rokový koncert? To by som trošku možno podvádzal, lebo uh, aj, aj. Milujem uh -huh. rokové opery. Napríklad. No, tak to ste celkom pekne spojili teraz. Áno, áno. áno. To mám uh, taký dobrý základ. Som študoval na gymnáziu Mikuláša Kováča. Vtedy sa ešte tak nevolalo. Vtedy to bolo gymnáziu s umeleckým zameraním. Sme sa tam učili o histórii umenia. Mali sme tam tvorivé dielne, marketing v kultúre sme preberali a tak ďalej. A, a tam som uh, tam som mimoriadne prilnul k kultúre a umeniu. Takže aj všetky tie rokové, rokové kapely 60. -tých, 70. -tých rokov, bytové, aj potom rokové opery. Ale v súčasnosti naozaj mám rád takú hudbu, ktorá je melodická, rytmická, nápaditá, čiže je to aj, aj. Ferrari alebo Škodovka? Škodovka. Väčšina ľudí tak odpovedá. A lietať alebo byť neviditeľný? To je tiež veľká, veľká výzva. Uh, niekedy človek by chcel byť neviditeľný, lebo by možno chcel vedieť, čo si o ňom druhý myslia, alebo čo, čo sa deje za druhý jeho chrbtom. povedia, alebo čo sa deje za jeho chrbtom. Ale život by mal byť trošku aj o tajomstvách, život by mal byť aj trochu tajomný, takže a niekedy je lepšie nevedieť hej, a mať iba tú <laughs> informáciu ďalšia, takto, takto, takto napriamo a keď sa na seba takto usmejeme a porozumieme si, tak tak aj ostaňme. A už čo si povieme o sebe pred nejakým iným o chvíľu, nech je tak povedané. Takže asi lietať. Lietať. Komár alebo mucha? By som chcel byť, alebo čo mám čo radšej? Čo zvládnete viac pri sebe? komára alebo muchu? Lebo predpokladám, že nemáte ráda nikomu, ani muchu. Tak asi, asi tú muchu by som skorej zvládol, lebo rád vám na rybačku, aj na polovačku. Milujem prírodu. A, a tá mucha je síce otravná, ale ostáva po nej menej následkov ako po komároch a ja teda... Tak pri rybačke no. musíte mať s komármi veľmi veľa zážitkov. Áno, áno, áno nechávam si, nechávam si. Tie zážitky aj dlhšie a potom... Káva alebo čaj? Čaj Čaj. Teraz tu máme taký trochu iný typ otázok. Uh, vaša vysnívaná destinácia. Uh, môžete si vybrať, že či destinácia, v ktorej by ste chceli žiť, alebo destinácia, ktorú by ste chceli len navštíviť? Odpoviem možno trochu inak. Človek môže povedať, mne sa, mne sa veľmi páči Rím, veľmi sa mi páči Praha, samozrejme milujem Slovensko, to je, to je bez debaty a Banskú Bystricu najviac je to, je to úžasné mesto. Hovorili sme o horách, o, o mori, je toho veľa, keď, keď človek navštívi viaceré miesta, tak môže viaceré aj mať rád, ale v poslednej dobe najviac oddychujem, prírode alebo pri umení. To sú, to sú miesta, kde sa cítim najlepšie, pretože uh, ja sa považujem za tvorivého človeka, strašne rád tvorím, naplňam ma to a takto vlastne oddychujem kvôli tomu, že prídem už niekde k niečomu alebo medzi niečo, čo už je stvorené a je to dokonalo stvorené, pretože príroda je dokonalý výtvor a tam sa môžem pozerať na to, akým spôsobom tu je to stvorené, ako to funguje v totálnej harmonii a to isté je umenie, či už tá melodická nápaditá rytmická hudba, ktorá je tiež dokonalá, pretože tón je dokonalosť, alebo aj uh, v podstate farby na plát, niektoré sú tiež umiestnené takým spôsobom, že keď to v človeku vyvolá určitú rezonanciu, tak tiež je to dokonalé. Takže veľmi, veľmi rád bývam pri umení a v prírode. A Dokonalé rande podľa Marcela Pecníka. To by som si nechal pre seba. <laughs> Budete tajnostkár. No dobre, nebudem na vás tlačiť. A čo by ste povedali svojmu ja v 20 rokoch s aktuálnym rozumom? Byť odvážnejší. Byť menej obozretný a viac odvážny. Nie zase mimoriadne riskovať, ale, ale možno, možno byť odvážnejší vo viacerých rozhodnutiach vtedy. Čím ste chceli byť v detstve? Okrem, ak opomenieme to, že teda ste tam, kde ste chceli byť, lebo však história vás bavila celý život. Tak samozrejme smetiarom. Áno, no, ale, ale nie tým šoférom, ano, ano. No, ale tým, čo tam stojí vzadu a, a teda nakladá uh, uh, tie smeti. To, to bolo zamestnanie číslo jedna. Uh, potom kozmonautom. Uh -huh. To sú no, také klasické. To sú, to sú tie klasické výzvy, tie, tie klasické, klasické méty. Všetci sme chceli byť Gagarin. Uh -huh. hey. uh -huh. Potom boli také pokusy všelijaké, že napríklad uh, lekárom, sme sa hrávali na doktora, tak uh -huh. zase to bolo zase ďalšie obdobie, že človek chcel byť lekár. Um, nakoniec, nakoniec bolo potom také obdobie, že indiferentné, že človek nevedel, čím by chcel byť a potom sa to vyvinulo takto. A vaša najväčšia vylomenina, na ktorú si pamätáte kľudne aj z detských čias? Joj, bolo toho dosť, ale podľa mňa som ešte najväčšiu vylomeninu zatiaľ neurobil. To je pekná odpoveď, takú sme ešte nemali. <laughs> a čo je vašim najväčším strachom alebo fóbiou vo vašom živote? No, to by som tiež radšej možno nepovedal. Aby ste lebo... si to neprivolali. A aby som si to neprivolal. <laughs> Dobre, môžeme to kľudne aj takto uzavrieť. Uh, možno taká otázka na záver, možno trochu klišé otázka, ale uh, kde sa vidíte za 10 rokov? Alebo kde, kde by ste chceli byť, aby ste boli spokojní a šťastní? Chcel by som byť o 10 rokov v Banskej Bystrici a na Slovensku ale v takej situácii, aby sme boli na seba lepší, aby veci lepšie fungovali, aby keď sa hovorí o transparentnosti, tak naozaj transparentnosť aj bola. Keď sa hovorí o odbornosti, tak aby odbornosť naozaj bola, aby, aby sme žili v spoločnosti, ktorá dokáže prijať nejakú sebareflexiu, ktorá sa dokáže nejako nastaviť, aby sme sa zbavili veľkého, veľkého chaosu, do ktorého sme sa v súčasnosti dostali či už čiastočne aj preto, že sme, aký sme, ale aj čiastočne z toho všetkého, čo na nás zvonku zapôsobilo. Takže určite na Slovensku, určite v Banskej Bystrici a určite v konsolidovanejších a lepších podmienkách. To bol Marcel Pecnik. Ďakujem vám veľmi pekne, držím vám palce a veľa síl hlavne vo vašich pracovných víziách, všetkých, ktoré máte, aby ste ešte veľa, veľa rokov publikovali takéto zaujímavé veci, aby ste sa nám starali o to Stredoslovenské muzeu. samozrejme aj veľa síl v poslaneckých laviciach. Ďakujem. A ja vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie a pozdravujem všetkých divákov. Vážení diváci, ďakujem vám, že ste boli s nami a dúfam, že budete aj na budúce. Dovidenia.